čak jo, ja proste, ja tam pritiaľ som dejku, tentokrát tak úplne najrýchlo sa ponáhlam, čiže striam také krásne videjko tu, nové, a zistil som, že tam nemám vôbec natočený úvod. Jedná sa o túto klávesnicu a o tú monitor, unboxing týchto dvoch vecí. Krásne to mám natočené s GoPro na čele, s mobilom, túto na stole položeným, takže možno, že aj z dvoch uhlov to bude. Neviem, ako to zostrihám, ale len tak, aby ste vedeli, toto je úvod a teraz vám pustím rozbalovanie monitoru. Takže zoberiem si nožiček, nič extra, proste z kuchyne som dobral a ideme otvárať. Kutňa, tam skočilo. Nečakal som, že to bude až také veľké, ale je to naozaj veľké, ako tá aspoň tá krabica je veľká a myslím si, že aj monitor bude veľký. Tu rovno na vrchu máme stojan, pravdepodobne, jasný stojan a kovový stojan, takže to bude držať. Potom krásne káble. No dúfam, že tam bude aj HDMIčko, lebo kto teraz používa tento kábel, to je zle. Toto je adaptér do zásuvky. Veľké dosť. Tak, to je fajný. To je fajný. Pozrieme sa ďalej. Toto nič. A ešte niečo. Ešte je tu ďalšia prípojka do zásuvky. Asi americká. Jasný. Stojan. Letáčik, nejaký manuál. Čo sa mi tu hneď na tom nepáči? Nie je tam HDMI kábel. Má, jasne. Tu vidíme HDMIčko. Inak nepovedal som ešte asi aj názov toho monitoru. To tam už si dejte napíšem, ak nezabudnem. Valze bolo posledných 50 kusov, preto som tak troška narýchlo. Nejaký bielý prášok tu z toho padá. Je to z toho, nie je ničo iného. A takto ten monitor už vypadá, keď ho mám na stole. Mám len tak už rozstriadne toto videjko a som zistil, že som to nikde neukázal, ten monitor. Tak tu je, tu už ho máme v plnej kráse. Je matný, takže tie nejaké tie odvesky, ako tu vidíte, lampičku a také. Aj na mobile tu mám zapnutý lampašik. Tak to až tak veľmi nevadí. Má aj celkom veľkú svietivosť. 300 nit, alebo také dačo. Asi, aspoň si myslím. Inak je to klasický veľký monitor, 16:9, nezahnutý, Full HD, porovnaní cena a kvalita je na pomerne dobrej úrovni, aspoň ja čo si myslím. A tie farby by mohli byť lepšie, pravda, že normálne piesko to má lepšie, ale nie je to nič hrozné. OK, a teraz rozbalovanie klávesnice. Tu máme tú klávesnicu zabalenú, som ju zabaloval znovu, odbalil som to skôr ako na videu, ale tak. Zabral som to krásne naspäť. Tak sa na to pozrieme. Krabica je ako úplne nádherná, môžeme si ju takto ešte otočiť. Úplne krásna, ale tá krásna krabica to je nám ako na nič. Čiže túto krabicu asi hneď tam na poličku veľmi nedám. Ale si otvoríme, takže vidíte už ako aj páska je tu prevezaná, ale tak to otvoríme. A vytiahneme von. Tak a tu je, toto naozaj vyzerá úplne nádherne a takto nejak sa mi zdá, že vyzeral aj notebook, keď som ho otváral. A vyzerá to naozaj veľmi pekne. Tak, otvoríme si ďalej a tu už vidíme rovno klávesnicu. Možno toto si to nejak vytiahneme, ako toto úplne neviem, ako sa má originálne robiť, ale možno, že takto.
OK, tu máme tú klávesnicu a k tomu máme už len taký nejaký rýchly návodík, ktorý som ešte asi ani nepozeral, takže si ho môžeme rýchlo otvoriť. Skôr je to taký nejaký letáčik ako návod. Toto je v podstate odkopírovaná zadná strana krabice. A tu ešte píšu, ako sa dajú tie klávesy makrovať, ale na to už prídeme nejak aj sami. A tu už máme presne tú klávesnicu, ešte takýto pekný kryt na tom, dodám na bok. A tu už vidíme rovno krásnu klávesnicu, troška je tu už zamazaná, nevadí. A klávesnica vyzerá ako úplne nádherne, za chvíľku si ukážeme, aj keď svieti. A čo si o nej tak povieme. A jedná sa o mechanickú klávesnicu, a s tým, že má vysoký zdvih. Nechcel som takú klávesnicu, už zo skúsenosti, keď som bola, kedy mal starú klávesnicu, tak tam neboli tie tlačítka mechanické, pravdaže, ale proste boli takéto vysoké a bolo to zle. Tá klávesnica bola zlá, ale táto je naozaj veľmi dobrá, už som nejakú chvíľku na tom aj odohral. Je hlučná. Naozaj je počuť, že to je mechanické. Mne to neprekáža, ako vám to možno troška prekážať bude pri let's playoch, ale dúfam, že až tak veľmi nie. Skúsim dať mikrofón niekde inde, aby ste to až tak veľmi nepočuli. Pozrieme sa toto na káblik, ktorý som len tak narýchlo zmotával, takže troška nevadí, nemal by sa pokaziť. Je látkový, takže by niečo vydržať mohol. Hrozne hrubý a niečo moc dlhý, 1,8 metra, ak som dobre videl na krabici napísané. Čo nie je vôbec veľa, mne to ako pohode dočiahne. Kebyže je dlhší, tak mne to možno prekáža, ale niekomu by skôr mohlo prekážať to, že je krátky. Nejaké tie redukcie by mohli troška obmedziť funkčnosť tej klávesnice. Ale tak mne to neprekáža. Tu keď sa pozrieme, tak z tohto rozdielovača idú 4 káble, vlastne nie 3 káble, 3. A jedno USBčko, klasické do počítača. A toto druhé vôbec netuším, na čo slúži. Vôbec. Som si myslel, že jedno je na klávesnicu, druhé na podsvietenie. Nie, funguje podsvietenie aj s týmto jedným. Takže to druhé vôbec neviem, na čo je. Ani v tom návode som to nezistil, tak uvidíme časom. Možno, že niečo to bude. Tuto máme ešte jacky na reproduktor a na mikrofón. Z toho dôvodu, že keď sa pozrieme na to z boku, tak máme prípojku na mikrofón a na slúchátka. Čo je, myslím si, že mierne blbosť, čiže od sluchatiek je naozaj veľmi dlhá šnúra a mal by som to pekne zmotané túto na stole za klávesnicu, takže toto ako nevyužijem tieto dva kábliky a nevadí, niekto to možno využije. Teraz ma tak napadá, že možno, že toto druhé USBčko slúži namiesto týchto dvoch USBčok, čo sú tu a ja som tu rovno zabudol aj toto z myšky bezdrôtovej. Možno, že keď sa nepripojí toto druhé USBčko, tak tieto dve tu nepôjdu. To už povedať neviem. Keď si to nakoniec hrnieme, tak monitor taká klasika za dobrú cenu, len ako veľký. Klávesnica zasa drahá, ale úplne špičková, v podstate možno najlepšie, čo sa dá kúpiť, až na podsvietenie. To je iba modré, ide sa tam dať nedá. Vedel som o tom, mne to nevadí, tak by som to pravda, že nekupoval, ale ak nechcete modré podsvietenie, tak radšej nejakú inú kupujte. Keď som to teraz strihal, tak som prišiel na to, že som tú ruku veľmi držal dole pri tých minulých random vlogoch, ale ten mobil nejak pribral a ťažké ho tak držať vysoko, skôr tá ruku trošku neposiluje. No, ešte som dačo chcel, jasne. Tuto, neviem ako to vidíte, je software k tejto klávesnici, ja mám ju pekne namakrovanú, nastavené všetky režimy. Ale to sa už do tohto videa nezmestilo, alebo tak možno zmestilo, ale rozdelím to na dve videá, nech mám viac videí do zásoby. Čo teraz ešte natočím, takže o týždeň uvidíte, pravdepodobne o týždeň, možno o dva týždne, ako mám namakrovanú tú klávesnicu a ako sa to aj makruje, troška to vysvetlím v slovenčine, alebo nejaké extra tutoriály som na to nenašiel. Ešte do komentáru môžete napísať, či chcete vidieť aj viac takýchto unboxingov. Mám naozaj kopu vecí, keď ich mám dlho, tak niektoré sú ešte stále veľmi dobré, ktoré môžem odbaliť a niečo o nich povedať, niečo recenzovať, alebo niečo také, ku príklade už len túto GoPro, alebo tablety
dva mobily, notebook a kopu naozaj ďalších vecí. Kebyže to chcete odo mňa takto vedieť, tak v pohode, napíšte do komentu, natočím a veľmi rád. Inak hoďte like, ak sa vám to ľúbilo, a dajte sa lajka, sayonara.